to boli žandári, mali elektrické lampy, ale červené a obrátené k zemi, aby nebolo vidieť. A pomaličky sa približovali k múrom. Už sme obkolesení. Stranou československého proletariátu a naším nejvyšším štábem je skutečně Moskva. Do Moskvy se chodíme učit, víte co? My se od ruských bolševiků učíme, jak vám zakroutit krkem. A vy víte, že ruští bolševici jsou v tom mistři. Přejde vás svých. Vládní činitelia komunistickej strany prenasledujú kresťanov a kňazov a misionárov. Doktor Gustav Husák na zasadnutí sekretariátu UVKSS 16. marca 1950 vyhlásil: Akcia s kláštormi začne v najbližších dňoch. Dotýka sa to veľkého počtu miest a bude to, z hľadiska človeka z ulice, prevedené veľmi brutálnym spôsobom. Prísne tajné, blesk, všetkým okamžite do všetkým krajským veliteľom FŠTB na Slovensku domkám veliteľa. Hlásim, že akcia K bola započatá o 24. hodine. V noci naraz začal veľký bucho, na bránu búchali pažbami samopalov a s veľkým krikom nás budili chytro otvoriť. No a keď sa brána otvorila, tak behli dnu a obsadili všetky izby, všetky miestnosti. Mali presný zoznam ľudí, ktorí kde bývajú. Na každý kláštor bolo vytvorené komando z príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti, ŠTB, ľudových milícií a poverených členov KSS. Na 880 bezbranných reholníkov bolo nasadených 2800 ozbrojených príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti a vojska a popri nich ďalších 350 straníckych osôb. No a tí, čo boli v Želáru, tí vytrpeli, že tam bol taký rev, plač, že hrozné, že bolo postriekaná krv po stenách, po tej čo, kde brali. Mali bendreky a bíli, viete. No to zatrplo, ja som dal ruky, a som vedel, že bude to horšie. Som nezobral nazad. Tak som položil a mohli byť, koľko chceli. No a s tým som počítal, že je koniec, Aj v tomto roku si opäť pripomíname smutné výročie barbarskej noci, kedy komunistický režim prepadol všetky mužské kláštory v Československu v noci z 13. na 14. apríla. Nebuďme ľahostajní k našej minulosti, lebo kto zabúda na svoju minulosť, okráda seba o svoju budúcnosť.